či to je pravda, že není náš nastálo, že to je možno, že do nejakých len 100 rokov, mýlim sa, alebo to je naozaj tak? To je taký mýtus. Mýtus? To je mýtus. Ten investor je 100% vlastníkom daného apartmánu. Slovák žijúci na Slovensku, ale kupujúci byt v Dubaji versus človek, ktorý už žije v Dubaji, že je tam nejaký rozdiel v tých možnostiach, v tom financovaní? Hypotéku v Dubaji vie získať aj nerezident Dubaja a človek, ktorý tam nepracuje. Viacero ľudí v poslednej dobe zvažuje investovať do investičných bytov v Dubaji. Problémom však môže byť financovanie a ľudia nevedia, ako si takýto byt kúpiť. Ja mám pred sebou expertku na realitné investície v Dubaji, Natáliu Švárbovú. Vítaj. Ďakujem za pozvanie. Moje meno je Marek Bohunický, som zakladateľ projektu Bystrý investor a na tomto kanáli sa venujem témam investovaniu a môžeme sa teraz pozrieť na to, ako si kúpiť takýto byt a aké typy financovania v Dubaji existujú, prípadne v kombinácii so slovenskými hypotékami. Dobre, Natália? OK. Tak... Poď na to. Povedzme, že už som teda rozhodnutý, dohodol som sa s nejakým expertom a čisto štatisticky, že keď ty tak pozeráš na ten realitný svet alebo vo vašej spoločnosti, že koľko percent ľudí využíva kúpu bytu hotovosti a koľko rieši povedzme tú hypotéku alebo nejaké dofinancovanie. Máš to nejak spočítané? Tak v hotovosti, to nie je moc legálne a jednoduché, takže hotovosť moc nevyužívajú investori, ale ak napríklad myslíš, že chcú zaplatiť celú tú sumu naraz bankovým prevodom, nie že platia u developera v hotovosti, tak túto možnosť tiež využíva veľmi malé percento. Najviac, dovolím si tvrdiť, 90% investorov využíva splátkový kalendár developera, ktorý je bezúročný. A tie sa potom rozdeľujú, alebo teda závisia od developera, pretože nie každý developer poskytuje rovnaký pomer tých splátkových kalendárov. Najbežnejší je 60-40, čiže 60% zaplatí investor počas výstavby, tá výstavba trvá 2 až 3 roky a posledných 40% zaplatí pri odovzdaní projektu. Niektoré splátkové kalendárov developerov sú aj v pomere 70-30 alebo 50-50, ako hovorím, záleží. Takisto sú developeri, ktorí ponúkajú 8-ročné splátkové kalendáre po 1% mesačne, čiže ten apartmán vedia splácať potom aj z daného prenajmu. Že už majú odovzdaný apartmán sa prenajíma, ale ďalej sa spláca. Takže aj toto je možnosť. Povedzme, že potrebujem tých 60% vlastných zdrojov. Máš skúsenosť, že toto ľudia vyplatia hneď, alebo že to sa dá vyplatiť cez nejaké tranže, alebo akým spôsobom to funguje v Dubaji? Platí sa to presne ako hovoríš na nejaké časti. Prvá platba je vždy vo výške 20% plus 4% zápis do katastra. Následne, dajme tomu o 6 mesiacov, je ďalšia platba vo výške 10% ceny nehnuteľnosti a v podstate tých 60%, kľúč je v tom, že tých 60% z ceny ty musíš zaplatiť počas výstavby. Ten developer ti dá splátkový kalendár, kde presne vidíš, v akom termíne platíš danú splátku. Čiže prvá platba 20% a potom po 10% až po dokončenie daného projektu. A toto teda väčšinou platia klienti z vlastných zdrojov. Niektorí využívajú americkú hypotéku na Slovensku, ale teda väčšinou vlastné zdroje. V poriadku. Čo sa týka takého rozdielu, že Slovák žijúci na Slovensku, ale kupujúci byt v Dubaji versus človek, ktorý už žije v Dubaji a chcel by si kúpiť takýto byt a že tam pracuje. Že je tam nejaký rozdiel v tých možnostiach, v tom financovaní? Hypotéku v Dubaji vie získať aj nerezident Dubaja a človek, ktorý tam nepracuje. Sú tam rôzne podmienky, ktoré samozrejme ten človek musí splniť a tiež je dôležité spomenúť to, že hypotéku si vie ten investor zobrať len na hotovú nehnuteľnosť. Čiže na tých posledných 40%. Na off-plan projekt hypotéku v Dubaji nedostane. Má ich povolených pár developerov, sú to 4 developeri,
ktorý vlastne na týchto developerov banka v Dubaji uvoľní aj na nedokončenú nehnuteľnosť. Ale vo všeobecnosti platí, že hypotékou vedia zafinancovať nerezidenti v Dubaji aj nepracujúci ľudia na tú poslednú časť tých 40% alebo 30%. A čo sa týka, už si to aj spomínala v minulom dieli, ale pre ozrejmenie, keď človek by chcel povedzme už nejaký starší byt, nehovorím, že nejaký 20-ročný, ale to také sú tam asi není, neviem, v Dubaji, ale byt, ktorý už nejak je zabehnutý, že už po niekom by som ho kupoval. Čo by si ty možno skôr odporúčala? Ísť do nejakého developerského projektu a počkať, alebo využiť už nejaký existujúci byt? Presne ako som hovorila, záleží, akú stratégiu chceme s tým investorom zvoliť. Čiže ak je to investor, ktorý nechce čakať 3 roky, tak ho nebudem presvedčať o tom, že má si kúpiť projekt z papiera a čakať, kým sa mu ten apartmán dokončí. Čiže z môjho takého pohľadu investičného, že keď chcem naozaj kúpiť za čo najlepšiu cenu na meter štvorcový, tak by som jednoznačne išla do projektu z papiera, pretože tam kupujete ten apartmán za najlepšiu možnú trhovú cenu. Ak nechceme čakať na tú výstavbu, tak potom kúpiť hotový apartmán, možno ho trošku zrekonštruovať a následne prenajímať. Kebyže chcem ten byt prenajímať, tak aké náklady sú s tým spojené? Že na Slovensku teda platíme nejaké energie alebo nejaké bytové družstvo, sú s tým spojené potom aj nejaké dane, že na čo všetko by sa mal taký ten investor pripraviť, že je tam nejaká tá splátka a aké ďalšie náklady sú tam. Takže ak sa pozrieme začneme krátkodobým nájmom, tam v podstate majiteľ apartmánu platí DEVu, to je voda a elektrina, ďalej plyn, internet a servisné poplatky. Servisné poplatky platí majiteľ apartmánu v podstate za to, že v budove sú služby ako napríklad bazén, fitness centrum, jogové stredisko, kino. Tých služieb v tých rezidenčných budovách býva naozaj veľmi veľa. Takže platí všetky tieto poplatky a ak sa pozrieme na dlhodobý nájom, čiže máme toho nájomcu v apartmáne 1 rok, tak platí jedine majiteľ apartmánu servisné poplatky. Vodu, plyn, elektrinu, internet si hradí ten nájomca sám. Čo sa týka potom takých tých vecí v rámci financií, že aký ten percentuálny výnos vedia investori dosiahnuť v porovnaní so Slovenskom. U nás sa spomína, že ak má človek tých ideálne 4,5% toho výnosového percenta, tak je to, že super, ale že kde sa vieme dostať možno v Dubaji, v takých tých lokalitách, ktoré spomínaš. Vieme sa dostať, ako som už spomínala, 8 až 12%. Napríklad prímorská lokalita, keď poviem konkrétne číslo, tak Blue Water Island, tak dvojspálňový apartmán sa tam prenajíma za 120 000 eur ročne. Som minule pozerala klientke cez Property Finder, pretože tiež chcela nejaké dáta. Takže to sú čísla, ktoré asi na Slovensku nikdy ten investor nedosiahne. Práve preto sa to pýtam, pretože na Slovensku, aj keď ľudia by na to mali peniaze, tak radšej do investičného bytu nejdú, pretože im to nevychádza. Buď teda hľadajú zle, alebo si to možno nevedia prepočítať a skočia do nejakého zlého výnosového percenta, ktoré im potom prináša im to, že to musia doplácať. Hej, že toto ako keby vieš zabezpečiť aj ty, že vieš im to prepočítať tým ľuďom, aby možno, že na tom neprerábali. Hej? Presne tak. Gro klientov, ktorých máš, ako keby zarába na tie nehnuteľnosti, alebo musia aj niečo doplácať. Zarábajú. Nemôže sa stať, že by... Ale naozaj, nikdy sme nemali... Všetky apartmány, ktoré máme v portfóliu, tak sú na 90-95% celoročne vybukované. A treba si uvedomiť, že jednak v Dubaji rastie počet obyvateľov. Za minulý rok sa tam prisťahovalo 400 000 ľudí. Čo sa týka turistov, tak v roku 2023 navštívilo Dubaj 17,4 milióna turistov a minulý rok to bolo 18,5. Čiže aj táto krivka stúpa. Čiže to sú všetko ukazovatele, ktoré stále hovoria o tom, že tie ceny nehnuteľnosti jednak stále nie sú na tom vrchole, ale aj tie ceny nájmov stále rastú. Spomínala som lokalitu JVC, to je v predmestí Dubaja. Tá lokalita sa nachádza 15 minút od mora a za rok 2024 tam vzrástli ceny nájmov o 17,4% alebo 17,5%. 17,5.
Ja som niekde v nejakom rozhovore počul, že ten byt investičný, neviem, či to je pravda, že není náš nastálo, že to je možno, že do nejakých len 100 rokov, mýlim sa, alebo to je naozaj tak? To je taký mýtus. To je mýtus. Boli časy, kedy sa predávali leasehold, v podstate nehnuteľnosti, ale teraz aj naša kancelária, čo ponúka všetky projekty, tak sú freehold. To znamená, že ten investor je 100% vlastníkom daného apartmánu. V podstate developer musí odkúpiť celý pozemok a všetky apartmány sú potom následne freehold. Stretáva sa v Dubaji aj s tým, že ľudia ako keby využívajú nejakú formu Airbnb alebo takéhoto krátkodobého nájmu, že oplatí sa to viac podľa teba, alebo je lepšie mať nejaký dlhodobejší nájom? Je tam vyššie výnosové percento? To výnosové percento sa už pomaly vyrovnáva aj z toho dôvodu, že ako som spomínala, je počet obyvateľov, ktorý v Dubaji narastá. Do roku 2040 podľa Dubai Urban Master Plan je predpoklad narastu obyvateľstva až na 7 miliónov z aktuálneho počtu 3,9 milióna. Takže ten dopyt si stále pýta niečo iné. Raz to môže byť krátkodobý nájom, potom to môže byť dlhodobý nájom. A náš tím odborníkov, ktorý máme, ktorí sa v podstate starajú o tie prenajmy a zabezpečujú tie nájmy, tak vždy sa pozeráme na to a pozerajú sa na to presne, čo si ten trh pýta. Takže keď je dopyt po krátkodobom nájme, tak nebudeme tlačiť dlhodobý nájom, ale obe tie skupiny sú naozaj veľmi využívané, pretože či už sú to obyvatelia, ktorí sa ubytujú na dlhodobo, či na ročný kontrakt, alebo sú to turisti, ktorí navštevujú Dubaj. Dubaj je už momentálne tak dostupná destinácia, kúpiš si letenku za 200 eur spiatočnú a ten dovolenkár si zabukuje Airbnb alebo teda cez Booking a využíva ten apartmán krátkodobo. Pýtam sa pretože ľudia sa možno pri tých dlhodobejších nájmoch boja dať nejakého nájomcu do toho bytu na Slovensku hlavne a potom majú problém ho vysťahovať. Aj slovenská legislatíva je teda v prospech toho človeka, ktorý tam býva a potom sú problémy s tým, že ako je možno, že toto v Dubaji aj v rámci zákonov, že máme možno nejaké právo my ako investori dať toho človeka odtiaľ preč? V Dubaji ten dlhodobý nájom prebieha tak, že v podstate my keď toho nájomcu vyberieme alebo sa s ním dohodneme, tak tam sa nájom platí v šekoch. Čiže buď sa dohodneme s tým nájomcom, že zaplatí ten ročný nájom v 2 šekoch, alebo v 3, 4, záleží na dohode. A ak by náhodou, že ten nájomca neplatí, tak potom tam nastupuje dubajský súd, polícia a v podstate to je potom veľmi rýchly proces, nie ako na Slovensku, že čakáš niekoľko mesiacov, ale tam to dokáže byť naozaj veľmi rýchle a ten nájomca sa musí vysťahovať. Takže z tohto hľadiska je podľa teba príjemnejšie investovať v Dubaji ako na Slovensku, hej? Rozhodne áno. Rozhodne áno a nie len kvôli tomuto aspektu, ale kvôli ďalším iným. No dobre, a povedom, že by som uvažoval tak špekulatívne a že by som si kúpil takýto byt ešte teda od developera vo výstavbe. Že viem ho predať aj v tom čase, alebo musím počkať. Počul som, že takéto byty rýchlo rastú a potom ľudia na tom ako keby špekulujú. Že aký je tvoj pohľad na to? Je možné nehnuteľnosť predať už po zaplatení prvých splátok. Záleží od developera. Niektorý developer povoluje flipping alebo teda predaj po zaplatení 35% z ceny nehnuteľnosti alebo 40%. Čiže ty zaplatíš 35% a môžeš nehnuteľnosť predať. Samozrejme najvyššie percentuálne zhodnotenie alebo nárast ceny nehnuteľnosti vieme očakávať pred samotným dokončením. Čiže ideálny model je zaplatiť 60% z ceny apartmánu a pre tou poslednou platbou tých 40% ho predať. Sú investori, s ktorými máme aj takúto stratégiu. Koľko vie človek na tom zarobiť? Povedzme, že kúpi, byt za 300 000 a 60% si zaplatí. Hej? To môže byť viac ako 150 000 eur. A
hovorí, že tedy prichádza k najväčšiemu nárastu, že vieš, môžeš len tak od oka nejak prepočítať, že... A s našimi klientmi máme reálne výsledky, máme prípadové štúdie, napríklad klient v MR Beachfront zarobil na nehnuteľnosti približne 170%, takže keď nás klienti kontaktujú, vieme im poskytnúť konkrétne čísla, konkrétne prípadové štúdie, ktoré sú podložené faktami a nie sú to len v podstate prázdne slova a čísla. Super, Natália, tak ja si myslím, že máme jasnejšie, ako nadobudnúť byt v Dubaji, akými spôsobmi a cez aké financovanie. Verím, že sa teda toto video ľuďom páčilo a ak by ste mali samozrejme nejakú otázku, pokojne sa spýtajte v komentári, či už mňa alebo Natálie, budeme vám nápomocní a budem rád, ak podporíte toto video lajkom a dáte odber na tento kanál. A Natália, ďakujem, že si teda prijala pozvanie. Ďakujem za úžasný rozhovor a verím, že sa vidíme aj na budúce. Teším sa. Ahojte. Ahojte.